Dobrý deň. Začal rok 2013 a ja vám všetkým prajem to najlepšie, čo si dokážete predstaviť v osobnej a pracovnej oblasti. Za uplynulú dobu 2011 a 2012 sme urobili niekoľko pekných projektov a pozrieme sa na výsledky niektorých z nich. Na záver predstavíme, čo je nové vo svete internetu, web stránok a mobilnej komunikácie. Dobrý deň, moje meno je Daniel Blaško a v spoločnosti Lanmo zabezpečujem koordináciu tvorby a optimalizácie internetových stránok. Zabezpečujem sledovanie termínov, dodávanie podkladov až po konečné uzavretie projektu. Okrem toho sa venujem grafickým prácam, videomarketingu, prípadne poradenstvu alebo školeniam v danej oblasti. Spoločnosť Lanmo sa pre svojich internetových klientov snaží dosiahnuť dva základné ciele. V prvom rade ide o zvýšenie návštevnosti internetových stránok klientov od takých návštevníkov, ktorí hľadajú produkty alebo služby, ktoré títo naši klienti ponúkajú. Následne sa snažíme o to, aby sa títo návštevníci premenili na zákazníkov. Zvyšovaním atraktívnosti internetových stránok, dôveryhodnosti klienta v očiach týchto návštevníkov, referenciami, certifikátmi a ďalšími nástrojmi, ktoré spolu pôsobia na to, aby návštevníci kontaktovali, oslovili našich klientov na internete. Z pohľadu grafiky, navigačnej štruktúry a marketingu sme v poslednom období realizovali tieto stránky. Internetová stránka strechy-living.sk je stránka klienta, ktorý ponúka strešné krytiny viacerých značiek. Je štandardom, že do kontaktov sa snažíme dávať vlastne aj fotografie majiteľov, prevádzok stránok. Zvyšuje to dôveryhodnosť, podobne ako certifikáty, referencie a ďalšie takéto prvky. Ďalšou stránkou s podobnou tematikou je moja-strecha.sk. Je to predaj strešnej krytiny predovšetkým srbskej značky Kikinda, ktorú sme dostali vlastne na prvé miesta v internetových vyhľadávačoch. V šablóne tejto stránky je použité rozbalovacia štruktúra menu. Ďalším štandardom, ktorý sa používa, alebo ktorý používame, je uvádzanie napríklad Google Map v kontaktoch, aby sa klienti dokázali zorientovať, kde sa sídlo alebo prevádzka klienta nachádza. Veľkým projektom v poslednom období je stránka železo obchodu TOT, v podstate už TOT centra, ktoré zastrešuje obrovské množstvo sortimentu. Je to obchod, ktorý má v sebe už niekoľko tisíc produktov a postupne na rôzne druhy tovaru sa zachytáva na prvých miestach vo vyhľadávačoch. Ďalšou stránkou trošku iného charakteru je stránka Slovenskej asociácie naturálnej kulturistiky, kde sa snažíme predovšetkým pôsobiť na marketing a zlepšovanie vzťahov s verejnosťou, pretekármi alebo športovými klubmi. Jedna z významných klientok v rámci Slovenskej a Českej republiky je spoločnosť Anna Garden, pani Kolárová z Nitry, ktorá je veľkým predajcom svadobných spoločenských šiat, pánskych oblekov. Pre túto stránku sme realizovali optimalizáciu, grafiku a aj kódovanie, naplnenie. V priebehu niekoľkých týždňov sa dostala znova na popredné miesta vo vyhľadávačoch na vysoké návštevnosti. Stránky sú prepojené na sociálne siete, buď článkami, galériami, alebo klasickými linkami na Facebook, na YouTube.
Realizujeme aj stránky pre malých živnostníkov a malé firmy. Napríklad toto je stránka pre živnostníka alebo dvoch živnostníkov, ktorí realizujú obkladačské a vodárske práce na vysokej profesionálnej úrovni v rámci Slovenska aj zahraničia. Pre mnohé stránky vyrábame aj videospoty alebo referencie klientov. Žolíhraný, žiadne tie široké, tie plastové nechutné lišty. Tu je rezaný obchod do L-ka. Jedným z posledných projektov e-shopov sú internetové stránky spoločnosti TVSAT Nitra na čiernu a bielu techniku a satelitnú techniku. Tieto e-shopy sú ešte len v príprave, avšak spĺňajú najvážnejšie požiadavky na internetový obchod na slovenskom aj československom internete. Klient má ambíciu aj predávať do zahraničia cez internetové stránky. Tam základná funkčnosť prepojenia na sociálnej siete, ohodnotenie produktov, porovnávač, tzv. Strážny pes, ktorý dokáže strážiť cenu alebo produkt na sklade a mnohé ďalšie funkcie, ktoré zatiaľ nie sú sfunkčnené na tejto stránke. Jednoduché stránky okresného stavebného bytového družstva v Nitre. Vyrábame aj stránky pre organizácie. Toto sú stránky slovensko-ruskej spoločnosti Štefan Corporation, ktorá sa zameriava na vzájomnú kultúrnu výmenu a špecializuje sa na predaj historických komerčných objektov a pozemkov ruským klientom. Toto je takisto stránka slovenského klienta zameraná na predaj historických nehnuteľností, historických budov, kaštieľov, kúrií. Toto je jeden zo satelitných webov klienta vyrábajúceho eurookná, interiérové dvere, rôzne doplnky, záhradnú architektúru a tak ďalej. Ako som spomínal skôr, pre klientov vyrábame aj videoreferencie ich zákazníkov. Napríklad toto sú referencie spoločnosti Drevár z Dolných Obdokoviec. Referenciu sme uskutočnili rozhovorom novinárky s klientom. Popri rozhovore sme urobili aj video, fotografie, ktoré veľmi pekne odprezentujú spokojnosť klienta, to, čo sa pre toho klienta realizovalo. Ste jedným zo zákazníkov firmy Drevár. Prečo ste sa rozhodli práve pre ňu? Firmu Drevár poznám 15 rokov. Jeden altánok, ktorý nám robí nesmiernú radosť a všetky rodinné oslavy, kamarátske posedenia sa dejú v tomto altánku, ktorý s tým, že je uzatvárateľný, tak až do zimy, až do najväčších mrazov, alebo do začiatku najväčších mrazov hodne využívame. Dáva to tomu. Kolega Juraj Bukera teraz povie niekoľko najdôležitejších výsledkov dohľadateľnosti a návštevnosti už spomínaného e-shopu železonáradie.sk. Jedna z dlhodobých referencií je napríklad TOD železoobchod. S týmto klientom pracujeme už viac rokov a robili sa tam viaceré optimalizácie pravidelne, skoro každý mesiac. Tuto vidíte ich e-shop, skleníky. Jedna z posledných optimalizácií bola na hutný materiál, je to ich dôležitý produkt. Na hutný materiál sú na druhom mieste Google na prvej strane. Zo štatistík vidno, ako v porovnaní 11. 12. mesiac 2012 a časť januára s podobným obdobím z 2012 roku. Rozdiel v návštevnosti je 644%.
Ďalšia dlhodobá optimalizácia je na Grilli Weber. Na Grilli Weber je na prvej strane tento web, na 3. mieste. Čo sa týka štatistík, tak vidno posun hlavne v sezóne. Je tam nárast návštevnosti o 131%. Ďalšia dôležitá optimalizácia sa robí na skleníky. Na skleníky sú na 9. mieste na prvej strane. V návštevnosti to vidno podobne ako Grilli. V sezóne je tam nárast o viac ako 74%. Tých 74% je vlastne priemer za celý rok. Porovnaný je rok 2012 a 2011. Jedna z posledných optimalizácií bola na odkvapový systém. Odkvapový systém je na 9. mieste na prvej strane. Čo sa týka štatistík, v štatistikách vidno posun v návštevnosti. Porovnané roky sú 2012 a 2011. Zvýšenie návštevnosti je 130%. 135%. Jedna z ďalších klientov to bola optimalizácia na klimatizácie. Predajca a servis klimatizácií v Nitre. Sú na prvej strane na 9. mieste. Ešte jeden satelitný web s e-shopom majú, myslím, na 2. mieste. A čo sa týka návštevnosti, porovnaný rok, pol rok 2012 a 2011, zvýšenie návštevnosti o 245%. Dôležitý klient Drevár, Eurookna, tiež dlhodobý klient, robí sa mu optimalizácia aj web viacero rokov. Sú na prvom mieste na Eurookna. A čo sa týka prvej strany, tak tam majú ešte satelitný web Eurookna Bratislava a ešte majú na 10. mieste svoj kanál YouTube, videá o ich oknách. Čo sa týka štatistík, tak je tam vidno zhruba 24% nárast medzi 2012 rokom a 2011 rokom. To je z tých hlavných referencií zhruba všetko. No a nakoniec si ukážeme stručnú analýzu materských stránok spoločnosti aneko.sk, ktoré sú postavené na redakčných systémoch. Tieto stránky neboli v posledných 2 rokoch optimalizované. Teraz sa trošku pozrieme na Aneko. Na vyhľadávanie plastové okná bolo Aneko kedysi prvé, teraz je na prvom mieste PS Bau. Vidíme aj grafickú časť webu, grafický náhľad, kvalitný titulok, kvalitný popis. Na druhom mieste sa umiestnil Slovaktuál. Takisto vidíme grafický náhľad. Zatiaľ nič moc. Na 3. mieste je Interokno. Zaujímavé, že všetci to majú trochu do modra. Ale tiež grafika nič moc. Na 4. mieste sa umiestnila Fenestra.
Je to prvá strana Google, všetko, čo doteraz hovorím. Tá už si trošičku vylepšila grafiku, ale zrejme jej to moc nepomohlo. Na 5. mieste je web. To bude zrejme nie firemný, ale nejaký kvôli reklame. Tiež grafika nič moc. Na 6. mieste Lameland. O štipku lepšia grafika. A na 7. mieste Aneko s takouto grafikou. V podstate tí, čo sú pred ním, hádam jeden má podobnú alebo adekvátnu. Možno ani to nie. Čo sa týka návštevnosti, tak 2012 rok v porovnaní s 2010 rokom mal o 18,5% menej návštev. Aby sme si to vedeli predstaviť v číslach, tak je to o 12 625 návštev menej za rok. Čiže zhruba za tie 2 roky to bolo súhrne nejakých cez 24 000 návštev, ktoré tam neprišli. Tuto je porovnaný január, 25 dní januára 2013 s podobným obdobím 2012 roku. Tam je rozdiel minus 37-38%. Toto je celkový pohľad na návštevnosti od 2008 roku, 2009, 10, 11, 12. A tu už sme v 13. roku. Toto je pohľad na priamu návštevnosť. Priama návštevnosť zahŕňa printovú reklamu, vizitky, aktivity obchodníkov, email marketing, banery na cudzích weboch, katalógy a ďalšie činnosti. Tam vidíme vlastne takisto 20% pokles, napriek tomu, že toto je jediná oblasť, ktorá by nemusela závisieť priamo od postavenia a optimalizácie, pretože je to priamo úmerné činnosti týchto obchodníkov, printovej reklame a tak ďalej. V tých analýzach bolo vidieť v 2012 roku aj nejaké, zrejme to bola platená reklama v Azete. Tuto to vidno. Toto bola platená reklama v Azete. Faktom ostáva to, že je tam nejakých 88 prístupov od apríla do decembra. Keď prirátam k tomu január, tak to bolo celkovo nejakých 140 prístupov. Otázka je, že či sa to oplatilo. Treba si to vydeliť jednoducho. Náklad, ktorý tam bol, delené 140 návštev. Toto je vlastne odkiaľ to prichádzalo. Toto sú platené reklamy a AZ je špecificky tým, že vlastne toto je výpis z Google. Čiže oni sa nenamáhajú vlastným vyhľadávačom, ale využívajú Google vyhľadávanie. Tuto aj vidno vlastne tu Aneko na 7. mieste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To znamená, že keby bolo Aneko na 1. mieste, tak jak bolo pred 2 rokmi, tak je tu a nie je tam treba žiadna platená reklama. To je taký stručný súhrn, čo sa týka návštevnosti Aneka a postavenia Google.